Sme tu s novou epizódou a ja som veľmi rád, že môjim dnešným hosťom je dáma, ktorá má teda niekoľko funkcií. Je to fotografka, influencerka, dizajnerka šperkov a najnovšie dokonca aj dubbingová herečka. Vítam Emu Feiner. Ďakujem za krásne predstavenie publiku. Ahojte. Ahoj Ema. Ty si človek, ktorý aj teraz vlastne dorazil ku nám do štúdia tak trošku vlastne z ďalekej Prahy, keďže žiješ na polovicu v Prahe, na polovicu v Bratislave. A aká bola cesta? Uh, ja už mám vyvinutý taký, taký odolný režim, ako toto všetko prežiť. A naozaj som nastavená na ten cieľ, na ten presun. Tu mám kufre, tu mám sluchatka a idem. Takže zvládam to a beriem to, že je to teraz potrebná súčasť môho mladistvého, kariérneho, e, premotivovaného života. Ale už si tak postupne hovorím, že možno by som mala spraviť nejaké lokačno-bytové zmeny, aby som si neprihodila nejaké vyhorenie, lebo vie to byť fakt e, intenzívne, keď máte všetko na sebe a nesmiete si nič zabudnúť ani na jednej lokácii. Píšeš si poznámky, dávaš si niekde donozať sa, že toto tam musím zajtra zobrazovať? Áno, za ja mám veľmi autistické sklony a presne to aj dokazuje mojich 5000 poznámok v telefone. A ty si rodačka z Bratislavy. Bola mm -hmm. tá Praha tak trošku... Ty už si to vlastne aj povedala, takže asi bola. A nutnosť ako keby rozbehnúť tú profesionálnu kariéru? Nemyslím si, že Praha je akože miesto, kde som šla rozbehnúť kariéru. Skôr som tam šla rozbehnúť možno život ako taký, pretože vnímam tú Prahu ako veľmi blízke veľkomesto, metropolu. Ja to volám, že Londýn po slovensky. Že na jednej strane si blízko, dorozumieš sa tam, nemusíš sa tam cítiť stratený, ale zároveň sú tam tie možnosti, značky, alebo už aj filmový biznis a tieto všetky veci na tej svetovej úrovni. Čo môže byť aj výzvou, pretože ten rybník je tam oveľa väčší a e, možno ten počet sledovateľov to, čo môže prezentovať tu, tak nemá taký veľký zásah napríklad vo Veľkej Prahe. Hmm. Takže, takže je to určite väčší svet a nabrala som na to gule a chcela som takto si vyskúšať život v zahraničí. A keď hovoríš, že plánuješ nejaké tie lokačné zmeny, znamená to, že sa stane tou primárnou bázou, alebo teda tu tou základňou Praha, alebo Bratislava? No, ja si práve hovorím, že asi by som tou bázou urobila Bratislavu, pretože tu natáčam jednu televíznu reláciu, do toho sa v budúcom roku k tomu pravdepodobne prída aj ďalšia. Mám tu kamarátov a vlastne tým, že som si tak oddychla od toho rodiska, tak mám pocit, že sa sem vraciam s takými novými skúsenostiami, kontaktami a už taká hotová viac a dostala žena a mám práve potrebu zázemia. A viem, že to zázemie v Prahe, vybudovať si to, prerobiť si to by bola blbosť. Radšej to mať tu. Mama vie zotvoriť otvoriť robotníkom do kúpeľne, keby sa niečo prestavovalo a celkovo mi to príde, že mi to tu dáva väčší zmysel a pocit toho domova práve, pretože som tu asi vyrastla. A keď to takto hovoríš, Máš pocit, že si sa nejakým spôsobom, asi si sa určite posunula, vyvinula, zmenila ako influencerka, ako človek. Mm. To znamená, že v čom je možno dnes Emma Fajnor iná ako keď 5, 6... 7, ty, mám pocit, že 2014 si tak nejak zakladala Instagram dokonca. konca Že, že, hey, že, hey, že, hey, že hey, keď nestený. teda 10 rokov dozadu Emma Fajnor wow. začínala. Tak myslím si, že v takomto mladom veku sa to možno ešte ani nedá ohodnotiť, pretože tá zmena je všade a vo všetkom. A chvála Bohu, že je, lebo keď je človek tínedžer a keď už sa teraz takto e, posledný rok dva cítim ako mladá žena, že už, už som dospela, už som to pochopila, tak e, tá zmena je potrebná a som veľmi rada, že je. Vnímam to, že som dorastla do tej svojej sily, ktorá ešte stále není 100% rozvinutá, ale že som dorastla do tej osobnosti, viem sa oprieť o svoje názory a viem poradiť aj iným a najmä sama sebe, takže stále som v tom procese asi rozkvetu tej mojej osobnosti. A pomohol ti v tom vlastne samotný ten influencing? Alebo máš pocit, že ťa skôr formovalo nejak okolie, že rodina, kamoši a že vlastne ten influencing je iba ako keby odrazom. taká nejaká sprievodná cesta popri tom? V podstate takto vnímam, že tie sociálne siete sú odrazom mňa. Není to, že nejak by som sa im prispôsobovala, že aká by som mala byť. Skôr sa tam odráža tá moja idea o tom, aká by som mala byť, akou chcem byť. Takže, takže skôr je to naozaj taký virtuálny denník mojej osobnosti a môjho vývoja. Spomenula si televíznu show, predpokladám, že reči o nákupných maniačkách. Neviem, ktorá bude tá druhá, na to sa možno ešte spýtame, ale tie nákupné maniačky, to je jedna vec, ktorá je istým spôsobom fenomén, spája sa s módou, Mám pocit, že aj ty, ako keby máš tú modu ako jednu mm -hmm. z takých tých primárnych záujmov. Hodnotíš sa ako modná influencerka, alebo, alebo máš nejaký taký ten kaslik, do ktorého sa chceš zaradiť, alebo radšej nechceš byť žiadna. Uh, ja sa hodnotím ako lifestyleový influencer. To znamená, že samozrejme, že mám záujem o modu, ale v podstate zdieľam ten môj život ako taký na tých sociálnych sieťach, takže vnímam to, ako by som mal nejakú vlastnú uh, reality show, ktorú si sama produkujem, režirujem, zdieľam tam s tým publikom to, čo uznám za vhodné, ale veľmi dobre mi publikum na tú modu reaguje. Takže, takže je to jeden z tých mojich záujmov. Zohalalá si niekde inšpiráciu predpokladám, že asi ja vonku, že u nejakých iných influenceriek alebo Ale či toho ako tam vystupovať? Mm -hmm. uh, ja mám pocit, že mám pomerne akože špecifický prejav aj ako nejaký verbálny, že čo hovorím, ako skladám vety alebo proste pohyby a tak ďalej. Takže čo človek môže, dáme tomu, odkúkať, alebo čím sa môže influencer od druhého influencera inšpirovať, je možno nejaká work ethic, že nejaký prístup ku práci, alebo nejaký koncept videa. Ale už ten samotný prejav mám pocit, že proste vždy si to ty, že to sa nedá úplne zahrať. A bolo pre teba prirodzené vlastne začať vôbec, lebo predpokladám, že vždy je tam to prvé video, alebo ten prvý post, keď sa človek Možno fotka ani nie je až taký problém, ale presne to prvé video, keď sa človek postaví pred ten objektív a začne niečo hovoriť alebo chce niečo zazdieľať, bolo to pre teba úplne prirodzené alebo si musela prekonávať nejaké svoje mantinely a hranice? Ja si dokonca aj uvedomujem tú tranzíciu moju k tomu byť influencerom, pretože to bola moja voľba, moje rozhodnutie, že som si povedala, že idem byť influencer. Takže ja som tie sociálne siete mala dlho súkromné a proste zdieľala som tam svoj život tak, ako to aj teraz. A nejaké teda menšie publikom si to užívalo a bavilo ich to. A potom som si jedného dňa vlastne, keď bol COVID v 2020, lebo som influencer aktívny a platený a mám to ako profesor nejaké posledné 4 roky, povedala, že ty kokos tak väčší blbci odo mňa to robia, tak ako zvládla by som to aj ja, lebo ma naozaj to zdieľanie toho života baví. Že keby som na tom nemala do istej miery nejakú závislosť a keby som sa v tom naozaj nenachádzala, tak by ma v živote nenapadlo ráno zobrať telefón a rozprávať sa s ním. Takže ja som sa tak rozhodla a verím, že aj práve preto, že to bolo dospelé rozhodnutie, a neviem, či to mám nazvať nejakým aj strategickým, ale že som sa tak fakt rozhodla, tak verím, že aj to stojí za tým úspechom, že sa mi to neprihodilo omylom. Dávkuješ nejakým, alebo máš nejaký recept na to, ako dávkovať také tie... Lebo sú tam aj veci zo súkromia, ktoré, ktoré ty zazdieľáš, to znamená, že sú tam aj veci, ktoré sú úspechmi, a lebo teda v angličtine sa povie up and downs. Hm. Máš nejakú stratégiu na to, že, že čo, alebo proste to len robíš, aby to bolo čo najautentickejšia hm. Emma No, uh, odkedy som vlastne v televízii a, a staršia a dospelejšia, tak uh, ja celkovo aj v živote si myslím, že som veľmi citlivá na to a, a veľmi citlivo dedukujem a uvedomujem si, ako ma môže vnímať okolie alebo niekto iný. Hej, že uh, aj keď komunikujem s tými ľuďmi, tak sa snažím byť slušná, ale vždy sa snažím tak vydedukovať, že kto ako ma môže vnímať a nejak tak, ako nemanipulatívne, ale práve, aby som sa mohla tomu človeku ukázať skutočná tak sa snažím ho vždycky nejako prečítať. A aj na tých sociálnych sieťach, napríklad dneska som dávala storky, kde som vyslovene si zanadávala, lebo som meškala na vlak kvôli taxiku alebo niečo podobné práve z tej Prahy. A tiež som si tak hovorila, že kámo, ale už ťa nesledujú len 16-roční a 20-roční ľudia, ale keď ťa ja teraz sleduje nejaký šéf-redaktor z nejakého časopisu a ja tam budem nadávať ráno, tak, tak, skôr, skôr toto si tak hovorím, že kde je tá hranica medzi tou mojou úprimnosťou a kde aj si môcť zanadávať, ak v súkromí napríklad, hmm. alebo hovoriť, bol vtipy. Takže dávam tam osobné veci, ale vždycky si hovorím, že nedá sa uľahodiť všetkým a, a snažím sa to nejak si vyfiltrovať v sebe a podľa toho sa rozhodnúť. Dobre, čiže to ma vedie aj k ďalšej otázke, že, že znamená, že vlastne ty si sa posunula možno aj tým, že musíš teraz prijímať viac kompromisov? Uh, skôr musím byť ešte o to viac citlivejšia možno uh -huh. na to, ako budem vnímaná a si citlivá aj na to, a ako sú vnímané veci okolo teba, alebo trebaš z rôzne témy, lebo ono mám pocit, že to je vec, ktorú 5 rokov dozadu, 10 rokov dozadu už vôbec nie, sa mnohé témy sa neriešili. Body positivity, treba nadváha, alebo sexualizácia žien, mužov. Teraz sa to veľmi rieši a naozaj treba byť veľmi opatrný v tom, ako človek vlastne naviguje celú tú konverzáciu. Máš to ty niekde v hlave, že, že teraz v roku 2024 proste treba k veciam pristupovať opatrnejšie? O, určite. Myslím si, že či je človek niekde zamestnaný, alebo či povie nejaký blbý vtip v krčme pred kamošmi, tak v podstate všetky tieto témy uh, sú živé a sú brané veľmi vážne a seriózne v tomto podnebi našom svetovom. Takže určite uh, som uvedomila v tomto, že môžem si povedať uh, nejaký nevhodný homosexuálny vtip s mojimi teplými kamošmi, ale keby ho možno poviem na storku, tak už niekoho tým urazím a už to môže byť použité proti mne. Takže určite som ohľadu plná na takéto veci. Uh, poďme k tomu filmu. Uh -huh. uh, influencerky, lebo to je tak trošičku aj dôvod, prečo si vlastne prišla ku nám a uh, Ty si tam, mám pocit, že prvýkrát vyskúšala dubbing vo filme. Ja viem, že robíš voiceovery, mm -hmm. ale predpokladám, že vo filme to bolo debut? Uh, áno. Ja možno by som k tomu aj dodala, že ja som vlastne z filmárskej rodiny, keďže sme mali v rodine prvú slovenskú castingovú agentúru, tak som aj kade tade hrávala. Vždycky to bolo také akože z donútenia a tak. Chodila som aj na rôzne také divadelné krúžky, ale už som do toho dospela a už som práve v tej pozícii, kde mám na to chuť, kde to chcem a kde nechcem len si doma dabovať Harryho Pottera, že vypnem <laughs> zvuk a hovorím texty, ale že naozaj mám na to chuť a viem, že mám na to talent. Takže ma veľmi potešilo vlastne, keď ma Bonton film na to oslovil že by mi chceli dať nejakú takúto dabovaciu rolu a som rada, že som to zvládla. A ono, jedna vec je to dabovanie, druhá vec je ten dej toho filmu, lebo ja si myslím, že to bude lákať divákov aj do kina, lebo to samozrejme ukazuje aj takú tú odvrátenú mm -hmm. tvár toho influencingu. A ty si to videla? Videla ano. si nejaké svoje pasaže v štúdiu? Videla si aj celý film, lebo ty si mi to vlastne prezradila pred... Áno, áno, ja som vlastne videla celý film, pretože som si ho aj vyžiadala, keď som na to bola oslovená, že aby som vedela, do čoho idem, aby som nebola v šoku, pretože predpokladám, že bežní dubbingoví herci sú priamo už najatí na túto rolu a nikto sa ich nepýta, či sa im to páči, nepáči, ale ja som, keďže som tam šla ako osobnosť, ja ma fajn to dubovať, tak som mala tú možnosť to vidieť predtým a, a súhlasila som. Dobre, tak poďme k tým tienistým stránkam, možno prezradíš niečo juicy. Je to je to takto. Ja to trošičku uvediem. A ono, ten film Influencerky má naozaj ukázať aj to, že, že výmenou za lajky, za, za naozaj za ten luxusný lifestyle a život, ktorý proste majú tie svetové influencerky alebo influencery, a sa veľakrát akože robia rôzne obety. A netreba treba stratiť morálku. <laughs> a stratiť morálku. Tak ako to vlastne je v tom slovenskom hmm. alebo českom influencingu? Platí občas? Zažila si aj ty možno nejaké negatívne veci v súvislosti s tým? Ja si myslím, že ľudia, ktorí sú hadiaci, sú všade, v každej profesii a určite práve v tom showbiznise alebo tam, kde je pozornosť národa, to môže priťahovať takéto individuá, ktoré nemajú problém porušovať nejaké morálne zásady alebo ísť proti nejakému zdravému rozumu. Takže určite si viem predstaviť všelijaké praktiky aj v tomto prostredí. Um, napriek tomu si myslím že je to fakt o človeku proste keď je niekto blázon alebo keď je niekto zlý tak bude robiť drámu aj keď bude robiť uh, v sklade ale rovnako aj, rovnako aj na kamere takže naozaj to závisí od osobnosti a určite aj toto povolanie priťahuje rôzne narcistické poruchy a tak ďalej takže určite som zažila ľudí ktorí mi nie sú sympatickí alebo ktorí majú takú fasádu alebo nejaký fake face na tých sociálnych sieťach takže je to tam určite. Uh, a, aby som neprezradila viac o tom filme, ale áno, jasné, sú aj, sú aj tu ľudia, s ktorými by som sa nestotožňovala. Dobre, a keď to od, oddelíme od tých ľudí alebo od hmm. tých interakcií s ľuďmi a preneseme to vyslovene na toho človeka, influencera, influencerku, ja si myslím, že tam ako keby funguje taký nejaký tlak, že proste v nejakom bode sa asi každý z vás asi, neviem či mm. určite, ale asi dostane do toho, do toho tlaku, že a teraz musím postnúť a toto musím urobiť a musí to mať takúto nejakú frekvenciu. Mm. A to môže viesť k vyhoreniu. Prežila si ty nejaké takéto momenty? Alebo máš nejaké možno rituály, ktoré ťa ochraňujú v tom celom? Um ja by som povedala, že určite mám závislosť na mobile, na tých sociálnych sieťach, aby práve to človek vedel robiť, aby ťa to neobťažovalo. Lebo keby ma to nemá baviť, tak to sa nedá takto dlhodobo fungovať. Takže ja mám v tom záľubu ale skôr e, mám problém s veľkou únavou, keď som proste už prehltená tými všetkými vnemmi, lebo okrem toho, že produkujem na tej sociálnej siete, tak som tam samozrejme aj spotrebiteľ a kúkam si, takže na toto si musím dávať pozor, aby som si zanechala tú čistú hlavu a bola som v pozícii toho tvorcu a nie aj toho konzumujúceho, lebo to už vie byť veľa naraz. Vieš pozerať napríklad film bez toho, aby si sa nie. ťukla na mobil? Mm -mm. tak... Akože v Kine áno. Ale, ale bežne nie, lebo už som zvyknutá na to asi rýchle tempo z rôznych TikTokov a tak. Poďme ešte uh, k nákupným maniačkám. Mm. Uh, ty si spomenul, že vlastne s ich príchodom alebo s nástupom do tohto formátu sa tak nejak uh, viacero veci zmenilo v tvojom živote. Uh, vidíš sa možno aj v uh, nejakých... Iných formátoch, a ty už si naznačila, mm -hmm. že nejaký ďalší sa chystá, tak možno prezrieť niečo. No, e, práve aj z tohto titulu som sa rozhodla urobiť v živote tú zmenu, pravdepodobne v rámci lokácie, pretože kam tú energiu dávame, tam to vie rásť a jednoducho nemôžem byť roztrhaná na 10 smerov a, a možno čakať nejaké nové veci. Takže v rámci takého môjho cítenia, že niečo nové prichádza, by som práve chcela aj na túto časť mojej kariéry televíznu nasmerovať tú energiu. Rada by som sa vrátila k hraniu, možno nejaké seriály, nejaké takéto veci, lebo mám s tým skúsenosti a, a mám chuť sa celkom tomuto viacej venovať. No a bola by som rada aj keby, keby nejaký nový projekt sa čerta, Myslím si, že mám na ňo kapacitu. Mhm. Práve keď nebudem každý týždeň chodiť hore-dole, tak si myslím, že by som na to mala aj danosti, aj, aj priestor v hlave a v živote. A musela si niekedy už niečo vypustiť, aby naozaj sa, sa, ti to celé podarilo vlastne zvládať tých tvojich 24 hodín? No teraz vlastne stojím pred tou cestou, lebo doter pred tou, pred tým lebo doteraz som si vedela na seba naložiť, lietať hore dole a akože nezažila som nikdy asi, že vyhorenie, skôr proste fakt, že únavu, ale asi možno za to, že som keby silná osobnosť, alebo že si viem racionálne povedať, ako sú veci a viem si povedať, kedy dosť. A prvá, čo si sa pýtal? <laughs> <laughs> že či si musela niekedy nejaké veci vynechať? No vlastne teraz to riešim, že asi, asi menej času tráviť v tej Prahe a urobiť si túto tú základňu, aby som mala možnosť sa niekam posunúť a zároveň aj mysleť na nejaké moje psychické zdravie. A keď si prišla, tak si povedala, že máš farbu šiat, ktorá tak trošku hmm. súvisí vlastne s tvojou vlastnou značkou. Nebudeme ju menovať, ale hmm. tak ľudia, keď budú chcieť, tak si ju nájdu. Ja viem, že ty vlastne vytváraš perky, myslím, že dve náušnice hey, vyšia, hej, hej. Vyšia aj z tvojich uší. Ako si sa dostala k tomuto rozmeru? No, uh, ja vlastne od narodenia som túžila byť modnou návrhárkou. A dokonca som aj študovala dva roky textil, ale ja som proste není taká trpezlivá a tak technicky ochotná nad niečím traviť čas, mňa skôr tá um, spontánnosť, tá kreativita a ja som tak ako tušila a dúfala, že raz uh, sa dokopem k tomu si vytvoriť niečo vlastné, ale keďže k tomu mám ako veľký rešpekt a chcem vytvoriť niečo naozaj, čo obstoje aj bez osobní, obno, osobnosti anyfajnosť, že to je fakt dobré, tak mi to trvalo dlhšie. A ani som sa do toho nechcela tlačiť, lebo však je plno influencerských značiek a, a plno veci, ktoré e, nemajú nejakú vypovednú hodnotu, ale sú skôr naozaj tak zárobkovo orientované. Tak ja som práve chcela pre seba vytvoriť nejakú platformu, kde môžem tvoriť, kde môžem malovať obrazy, vytvárať produkty a vlastne tým prvým produktom mojej značky sú šperky. Asi spokojná s výsledkom? Som spokojná. Celkovo v tej mojej kariére a v tej intenzite napríklad aj uverejňovania príspevkov som sa musela naučiť taký ten pomer cena-výkon a musela som si dovoliť z toho perfekcionizmu upustiť. Pretože tá forma častokrát 100% je niečo, čo vieme oceniť iba my a ten divak si to ani nevšimne. Takže aj v rámci tej značky sa snažím nájsť taký balans, kde som s tým naozaj spokojná, ale zároveň som aj nohami na zemi a nesom Picasso... A môže to mať aj ten šarm uh, normálneho života v sebe. Ty si sama sebe ambasádorkou, ale teraz, keď, keď si už vlastne ako keby aj zakladateľkou tej značky... Mm -hmm. Rozmýšľala si niekedy, že by si oslovila nejaké svoje kolegyne alebo kamarátky, aby oni vlastne na, na influencerskú spoluprácu? Mám jednu takúto skúsenosť vlastne. Moja najlepšia kamarátka Bianka Rumanová mi vlastne robila promo, ja som jej to dala ako darček a veľmi pekne mi to odprezentovala. Takže v tomto duchu mám skúsenosť, že ako tie moje kamarátky ma pekne podporili, ale ja som akože otvorená nejakým spoluprácam určite, ale keďže ja sama ten marketingový priestor predávam firmám, tak som si povedala, že aj takto asi naviac tých ľudí, ktorí ma poznajú, ktorí možno túžia mať odo mňa nejaký kúsok. Takže určite e, to vnímam, že marketingovo to bude rásť, možno niekoho poslovujem, ale keďže sa jedná o produkty, ktoré sú drahšie aj na výrobu, tak chcela som to vlastne takto zo začiatku nechať na seba. Máš nejaké odhady uh, na to, ako vlastne sa bude vyvíjať tvoja vlastná branža v najbližších rokoch? Lebo predpokladám, že za tých posledných mhm. 10 sme zažili ten veľký rozmach, nárast. Mhm. Uh, dá sa raz do nekonečna? Uh, tak čo sa týka možno mojej osoby, uh, ja sama mám ľudí na sociálnych sieťach, ktorých dlhodobo sledujem sú to v podstate takí moji virtuálni kamaráti, ktorí netušia, že existujem, ale v mojom živote a v histórii môjho vyhľadávania aktívne figurujú. Takže ja verím, že takýto vzťah osobný ku mne majú aj moji sledovatelia že ich vždy bude zaujímať, že tak čo je už zasnubená tá téma a jak vyzerá ten byt. Že, že verím, že ten vzťah sa dlho vytvára na tých sociálnych sieťach a potom aj dlho trvá. Takže preto som aj rada napríklad, že prišla tá televízia, že nie som len influencer, ale že už máme svoju značku a že to nie je len, že sa viem rozprávať doma s telefónom, ale že to môže byť aj nejaké reálne televízne zamestnanie. Takže podľa mňa toto je pre mňa úplne ideálny presah do týchto ďalších sektorov aj v tých nakupných manečkách ma mohli vidieť režiséri, ľudia, ktorí ma môžu osloviť, že vedia, že zvládnem odmoderovať niečo, zahrať, takže, takže v tomto som spokojná, že prišla tá príležitosť uh, veľmi spontánne, a že, že som zapadla do toho projektu. Tak sa teším. Ja sa teším s tebou. Dám ti poslednú otázku. Ja viem, že ty už si to trošičku naznačila, ale ešte sa predsa len hmm. opýtam. Nejaké tie ambície do budúcnosti okrem teda viacej hrania hmm. moderovania a podobne? Uh, ja mám pocit, že som každé tri mesiace novým človekom a je to veľmi pekné pozorovať a stále sa vnímam v takej tej rastúcej fázi a v života a stále príde niečo nové, na čom chcem trošku popracovať a verím, že mi to otvorí nejaké nové veci, ktoré možno by som chcela do toho svojho kariérneho alebo súkromného života uh, zaradiť. Takže v podstate moje aktuálne ciele sú rozvíjať to, čo som už započala. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem krásne. Ďakujem, Eme Fajnor. A ďakujem aj vám, milé diváčky a diváci, posluchačky a posluchači a čitatelia pravdy za pozornosť. A teším sa opäť znova pri ďalšej epizóde Relácie ide o nás.